Hľadí slečna, mohol by som spýtať, kde to obhať, do akej dierky elektrinu potrebujem. Jaj, krásna slečna, ja, viete, mám vždy problém nájsť ten gombík, viete, Gergely, vieš čo najdôležitejšie? Dobre pokefovať. Arpi, ja dovolím ti oponovať, podľa mňa základ je spraviť ho poriadne vlhký. Dobrý, dobrý. Viete, ostatní firmy neporiadni ani špáry nerozťahnu a neprejdú. Jaj, Arpi, takto hlboko. Dobre, takých 8 hodín budete vlhká. Vlhký gauč bude, myslel som, ja, prepáčte. Viete, lebo po nás, vždy keď skončíme, tak všetko zostane vlhký.